Amen. Už prichádzam do posledného bodu. Posledná vec. Predposledná vec. Tretia vec je, či nájde vieru na zemi. Bratia a sestry, Ježiš Kristus. Ježiš Kristus. On sa nevráti, ako som povedal, po Lidl. Alebo po Tesco. Ježiš Kristus sa vráti po svoju peknú nevestu. Amen? Amen? Ježiš sa vráti po svoju nevestu. A jeho nevesta si ty a ja. Jeho nevesta si ty a ja. Ježiš Kristus sa vráti po čistú nevestu. A ste potvrdili, potom je to Lukáš 18:8. Zapisni. Ježiš prišiel hľadať vieru. Ježiš neprišiel hľadať. V jakej cirkvi chodíš? Čaže tu na kanál. U Ježiš nájdeš, aby tam sa vykandili kýlis. U Ježiš nájdeš, aby kopalo názov, alebo Zoe, alebo na žena Sko, alebo na žena Sava názov. U Ježiš nájdeš, aby kopal tento názov. U Ježiš tam na trikel, ale na, či tu tým pakáme. Ale žene Sara? Sara má pre tú malé tlaky, malé problémy. Sara má pre tú malé tlaky, malé problémy. Svedi! Svedi, uvidí sa! Či Ježiš nájde vieru v nebe! Až do konca. Vytrvaj. Vytrvaj, amen? Vytrvaj. Lebo Ježiš nepríde po tvoje konto. Ježiš nepríde po tvoje konto, po tvoje auto. Ježiš nepríde po naše auta. Aké značkové auto máš, alebo neviem, čo máš. Ježiš príde a chce nájsť vieru v tvojom živote. Amen? Amen. A tá viera ťa prinesie k živému Bohu. Zasľubuj nám niekde Ježiš. Čo sa stane skrze vieru? Ježiš povedal, aj keď zomrie, bude žiť. Amen. Amen. Ak niekto hovorí, že nevie po smrti život, veľmi sa klame. Ježiš povedal, každý, kto verí, neverí vo mňa. Ježiša Krista, aj keď zomrie. Ja som už povedal, ale nebojím sa to opakovať. Ja mám možno. Vino húza, ani nebos, a bol húza ani pekla. Amen? Amen? Amen. Je to dvere na druhú stranu. A penátumek je tento kríž. Ježiš nie je teraz na kríži. Ježiš je pri svojom otcovi. Amen? Amen? Ale tento kríž, bratia a sestry, počúvaj teraz. Tento kríž, na ktorom zomrel Ježiš Kristus, Nám teraz urobil cestu na druhú stranu. Ako? Stáť a pôjdeš. Stáť a ideš. A stáť už prídeš do väčšieho života. Cez kríž. Nie cez nejakú známu cirkev. Zapomeň na známy cirkev. Zapomeň na známy pastorov. Zapomeň na takých ľudí. Ty potrebuješ toho, ktorý ešte je známy, ešte je známy, a ešte je vidný, a to je Ježiš, ne? Amen. Židom 13:8. Ježiš Kristus, ten istý, včera, dnes, aj na veky. Amen. Včera, dnes, aj na veky. Ale poviem vám ešte jednu vec. Viacerí, keď budú prechádzať a teraz idú a dostanú sa do posledku, tu je veľká prepasť. Tu je veľká prepasť. Pádaj.
niektorí padnú. A už len sa tak chytí drží toho kríža. Vieš? Aj keď budeš nitkou držený, nitkou. Hej, Marko, chci sa počúvať teraz. Aj keď nitkou už budeš vesieť, dnes, imam figyňo, že imam tepere za neprepas, nitka, a odrátko je nitka, im zavesím len. Pokoj, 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 pokoj. Moja nitka im zavesím len. Pro Kristus, vede vesko. Pro Kristus, vede Kristus. Pro Kristus. Moja nitka im zavesím len ode. A aká nás opäť začal, imam tu figynes, figynes, a imam peres. Stačí mi, keď to po mne hlav. Ten sám. Na, mamu, papu, dado. Na, mamu, papu, dado, ja si skáli sa pred, my popravdu ťa čipe. Mamu, dado, myšle. A je pravda, čo čipe. Opäte sa tá strona za mnou páni. Ona myšle, papu, babu. Opäte mi činia sa. Páne, zašlej ma! A si, na takom mieste, alebo na takom bode sa nachádzaš, že ho zvýšiš, že ima otázka, čo opinu, kde to je toho. A za čo si to Ježiš pener? Med, keď dá vo vás. Ježiš to med, keď dá vo vás. A on dá vtýro vás. A ty dá vtýro tam, amen. A vás dá vtýro, a čo? A chceš, aby Ježiš našiel vieru v tebe, tak ty potrebuješ byť triezvy. Triezvy. 1. Petra 5, 8 a 6, 9 hovorí tam, že buďte triezvy, lebo váš protivník diabol odchádza ako revúci lev a hľada by koho zožil. Víš, diabol hľada, kedy mu dáš miesto, kedy mu dovolíš. A ty trošku mu dovolíš, tam prichádza a prináša rozbor. Ty trošku modeluješ. A teraz, diakoni, chcem ťa volať. Môžem si trošku postaviť, keď si už veľa sedíš. Amen. Máš si niečo z toho? Tam som rôzny. Počas chvály. Počas chvály. Chcem ťa poprosiť. Ma nechalo. Teraz Boží pokoj. Boží pokoj. Prevládne medzi nami. Teraz Boh sa bude prechádzať pomedzi nás. Kristom. Amen. Ja verím, že Boh je medzi nami. Amen. A Boh bude teraz prechádzať a bude sa dotýkať kalbem. Zatvoj svoje oči. Thank you.
vnímaš na kúsne oči. Patriarka Magafo, držíš tento zvedomec. Držíš tento zvedomec. Te vnímí nezanetilo ilo, že im oblasti sa do obenky. Využíme na tilo živipe. Že im oblasti sa do obenky. Es que le pongo un proda, voy a rellenar de ducales, voy a rellenar de zeraniles, voy a rellenar de pogorchines. A usted no le tiro de pipero blasti, sabe tu ya desde los serines navistes, ya desde naviste que eres. Y no tan a la chile sabe, hoy es tu dvichine. A pali espera tu que ishish. Te na ne tu pača vidme, te na ne tu pača. A nasad mi pravime. A nasad mi pravime. Te na to Ježiš Kristus. Vičino tu ne žiče, ale žive s kadeami. Vičino Aleluya.
bola slobodná v mene Ježiša Krista. Slobodná v mene Ježiša Krista. Buď slobodná v mene Ježiša. Všetká kýdu bez modlina.
všetko možno, Pane. Ja verím, Pane, za všetko, čo budeš dnes, Pane, teraz na to. Za všetko, čo ma teraz Bože, za mňa.
zvange. Mám na doma svojom prvom pravšu Marek. Ešte od 11. menu až a menge, nekangeri, boj tá vás správny a zdravý rozsievači. Amen? Správny a zdravý rozsievači, ktorí rozsievajú Božie slovo do každej žatvy. Ktorí rozsievajú aj tam, kde je tma, aj tam, všade. Amen? Všade. Tak modlite sa za nás. Aby to, čo rozsievame, aby sme mohli žnať 100 násobne. 1000 násobne. Amen. Ďakujem, bratia. Máte to? Bratia. Aleluja. Čo chceš? Dele deva zor, da me ti spravodljivo nešćiro, tono deva, da ne nam gačiro trono, kakav lepa nam kursu di kete kade deva. Me mangavte desne ki kija večereski on do vas, Jezus. Mangavte putrezne gre njebeska prijeduhi deva, hajte si ga vetne gre svoje lažo svoj najlažo. Mangavčini prezencija deva nam deli ge kera, mangavčini prezencija deli go trajo, a ne nam ge i lepe des laše veci deva. Ke tu di kete si buči, a tu prenes kodolca vekere buči, Oni sa starajú o tvojich barankov dňou i nocou, bdejú na nich. Starý pe, a tvoje slovo hovorí. Starý tu pán Mire Barnula, a men ma starý na Lapautíre. Ele pae na nie! Halleluja! Glória tu, Ježiš! Chvala tu, Ježiš! Najsadu teraz, amen. Amen, pravi teraz. Halleluja! Glória! Končíme sa? Všetk mení bešet. Ko sa spožehníme a dať veci? Duj veci mám kliňo, sú vaké dneské má dať veci. Že práve. Že odel nádelať prelač bez krečave. Šajmaca dá privinem tiež že odel na nela prelač bez kričare. Amen! Igen ke mava krčes. Igen, pena tu ide. A duj to, sa prenela, že dáva za betonime, sa vakela v dopravo, že sa zde som svet, suno tu sa, suno. Pena tu me mi feder za betonime te avel, sa te prio ponala če dromo. Камео вас, те давай си визва зомба джене, говори со приминте за да живес. А камео вас ми ка керате пенал, ако се поправи за керам от дил нас, манде се сте пенал им ге, гене ту ме мири пучи, а ме мам простари на апартменде, а ту тако пенка. Аллилуйя! Даже, а да ту ме ми пенал теле ме геки. Мали керас, аллилуйя! Шай бареко? Денаме, Kamu vás sa mi veci na tebe, šajtla. Kamu ste plnú sa nemožná.